hlavná veková kategória. A všetci spolu tvoria jednu rodinu. Tanečný klub Spektrum, ktorým za 30 rokov prešli tisícky tanečníkov. Pôsobíme už od roku 1981. Zakladateľom súboru bol Jožko Házy, učiteľ tanca, ale v podstate už po niekoľkých rokoch potom som to prevzala ja, takže dosť dlhé roky naozaj, ako sa povie, sa tu už motám. Ale je to príjemná činnosť, pretože tanec som vždy mala rada a pohyb a tí ľudia, ktorí ma obklopujú pri ňom, tak je to naozaj prekrásny koníček. Tanečný klub Spektrum sa kedysi volal inak Klub spoločenského a scénického tanca pri Dome revolučného odborového hnutia, teda skratka KSSTDROH. Odvtedy ale pretieklo veľa vody a aj keď sídli stále v Istropoľce, venuje sa aj iným tancom, najmä salse, showdance, jazzu, disco dance aj hip-hopu. My sme tanečníkov navštívili v čase, kedy sa pripravovali na svoje vrcholné vystúpenie pre rodičov, kamarátov, priateľov aj priaznivcov klubu. V tréningovej miestnosti preto makali všetci, aj tí najmenší. 5,5-ročný Adamko zvládol aj takúto náročnú tanečnú figúru. Adamko, a ty rád tancuješ? Áno, cvičím. A prečo rád cvičíš? Ale aby som bol silný. Pretože tu dobre tancujeme. No, a čo sa ti tak najviac? Takže, lebo tu najviac tak sa točíme a tak vec. Zameriavame sa na rytmiku, ďalej na správne držanie tela, aby vedeli trošku pracovať s rukami, s nohami zvlášť, aby vedeli počúvať rytmus a skôr na také trošku aj naťahovanie nejaké gymnastické prvky robíme. Takže je to také zo všetkého. Taká tá základná príprava. A takto divákov na vystúpení roztlieskali choreografii Popoluška, ktoré vystupovali spolu so staršími deťmi. Staršie deti už zvládnu aj diskotanec na jednotu. Nemajú ani jedného chlapca. Jak to? Bolo pre nich moc pekné. Minulý rok tu bol jeden môj kamarát a bol tu len na 2 tréningy a povedal, že preto som odišiel, lebo že som vás videl sa prezliekať. Podobne sú na tom juniorky, ktoré sa takto ponáhľajú na svoj tréning a potom sa prezliekajú a prezúvajú do tanečných topánov. Mimochodom takýchto tzv. Myškov alebo charakteriek či latiniek zoberie dobrá tanečníčka zároveň niekoľko kusov. Čo tam po nich, keď prinášajú úspechy? A Spektrum ich má niekoľko. Napríklad juniorky sú aktuálne majsterky Slovenska v showdance s tancom Čaj o 5. Autorkou choreografie, trénerkou a vynikajúcou tanečníčkou je Sisa Hodosiová. V klube je 16 rokov, doslova v ňom vyrastala. Je to aktuálna vicemajsterka sveta v americkom mambe a víťazka svetového pohára v salse. Úspechom je podľa nej aj to, že klub funguje už 30 rokov. Ďalej to, že stále máme tú základnú veľkú, aj keď mali sme nejaké roky. Doľaďovali posledné kroky vo svojich tancoch, členky hlavnej vekovej kategórie dokončovali posledné úpravy na svojich kostýmoch. A pozor, konečne sme objavili aj chlapcov. Dievčatá máme veľmi vrúci vzťah, nie je tam žiadna rivalita medzi nami. Máme dievčatá veľmi radi a sme k nej veľmi slušní. Naozaj? Zväčša. Čo zle ste vy spravili? Musíš to prezradiť. A tak väčšinou také malé šarapaty, nejaké, že ich občas vystrašíme, alebo Johnny, náš veľký tanečník, a väčšinou nejakú babu zdvihne, alebo takéto huncúctva detské. Že sa mi to páči kolektív určite. A to, že sme takí kamaráti všetci, že je tu super atmosféra, že sa to cítim dobre. Pred tancom gypsy variácie sa dievčatá zmenili na nepoznanie.
Večer vo víre tanca sa tanečnému klubu Spektrum vydaril. Prišlo množstvo divákov, ktorí odmeňovali výkony či tých najmladších alebo najstarších potleskom. A tak sa opäť raz potvrdilo, že venovať sa tancu, podchytiť ním deti a mladých ľudí sa oplatí. A nech to teda trvá aj ďalších 30 rokov. A čo by ste si želali pre klub tak do budúcnosti? Priestory sú podľa mňa najpodstatnejšia vec, lebo keď máme priestory, tak máme kde potom, aby stále boli ľudia, ktorí chcú sa tomu venovať a sú ochotní aj niečo tomu obetovať, lebo bez toho sa to nedá. A boli priaznivé podmienky pre tohoto koníčka, pretože keď to len porovnám vlastne aj pred tými 30 rokmi a teraz, tie podmienky sú oveľa ťažšie a oveľa viac musí človek preto robiť, aby vôbec držal chod takéhoto súboru, aby držal chod financovania takéhoto súboru. Takže aby boli vždy tie podmienky priaznivé, aby sme mohli ďalej pôsobiť, aby sme mohli ďalej sa zabávať týmto našim koníčkom. No tak to sme si tak trošku pomyselne zatancovali, ale v